Čo sa zdravím, moje meno je Ješko a vítam vás pri Farming Simulátore. Zase sa mi to nepodarilo točiť pravidelne. Ja viem, hovoril som, že budú videá vychádzať pravidelne, ale neboli. Je to hrozné, no ja som aj chcel, aby vydávali, proste aby boli pravidelné, ale potom som na to zabudol a potom proste som aj o tom vedel, ale nenatočil som. Proste ako keby môj YouTube neexistoval. No a teraz som si povedal, keď jeden môj youtuber, jeden môj taký obľúbený youtuber, ktorý mesiac nič nenatočil, tak si hovorím, že a tak som ani netočil. Proste a dneska niečo natočil, tak som si povedal, že veď aj ja natáčam, tak poďme niečo natočiť. A išiel som naozaj niečo natočiť a teraz vlastne to tu vidíte. Čo budeme dneska robiť? Tak dneska určite budeme kosiť pole. Dúfam, že toto ešte stihneme pokosiť. A inak, nepýtajte sa, ako to skončilo. Len tak si kosím a idem nejak odbočiť, no a som sa húčal. Nepýtajte sa čo viacej, neviem, asi som si cez noc niečo dal, neviem čo tam má tam veľké flašky, asi kde schované za sedadlom pod sedadlom spolujazca tam asi čo má, neviem, fakt, neriešim, takže jediné čo sa dá spraviť, tak asi, som trošičku teraz na niečo iné klikol, nevadí. Tak jediné čo sa dá, tak si ho teleportneme, no, resetujeme, to je lepšie, teleportnúť, to je také. No a tak, čo som to chcel? Chcel som vyprátniť kombajníky, tento jak je na tom, ten už asi aj plný. Ten tam zahučal a to som vám tu ukázal na video, tak som ho tam nechal. Ale fakt ako neviem, jak sa mi to podarilo, proste som nejak idem si úplne v pohode a zrazu no v reálnom živote asi by bol kombajn roztúskaný a na cimpr-campr, ten strom by nebol, žace by bolo úplne v riti, ale však Farming Simulator, poznáte to. No tak si to zase zapriahneme a vrátime sa. Takže to pekne takto krásne odtočíme. No, zapriahni to, čo? Nechce sa ti? Čo sa ti to žacie nelúbi, či čo? No, vidíš, ľúbi sa ti. Ďakujem. A ktoré sa tam zase prenesieme, zase si ho tam dáme. A uvidíme, čo sa bude robiť ďalej. Inak na účte mám minus 5255. Je to hlavne z toho dôvodu, že boli veľké nákupy a potom som mal nejak vybrať 1000, tak som vedel takto po poliach. No a potom som na to nejak kašľal. Proste som nenatáčal, ale nehral som ani farminga, nechával som to tak. No a teraz sme kvôli tomu z mínuse. Takže asi toľko k tomu. Mám už iba 4% batérky, takže dúfam, že mi to nejak vydrží. Lebo nechce sa mi zase čakať, som si ho mohol nechať nabiť, lebo dneska s tým točením je to fakt hrúza. Raz som to aj točil, len to bolo také strašne keď som si to pozeral naspäť, tak to sa nedalo počúvať ani pozerať. No hlavne počúvať. Pozerať sa to nebude ani teraz, lebo to mám takú hroznú kvalitu. No a však, čo už, no. Ja by som aj tú kvalitu aj zlepšil. Niečo aj ma aj napadlo, že by som si zobral taký môj foťák, ktorý mám. Takže by som ho cesto ako natáčal, potom by som si dal do počítača a z počítača by som to dal na YouTube. Ale musel by som niečo zmeniť kanál, no vlastne zmenil by som kanál. Čiže kanál by som bol úplne zmenený a by som mal potom odkaz na ten kanál. A toľko vlastne k tomu, no. Prosím, už to funguje? Jo, už sa mi nebaguje. Dobre. Jo, už sa mi nebaguje, to je super. Lebo ja som mal zabagovaný tak trošičku a už sa mi nebaguje. Predsa len to vybunutie mu tam trochu pomohlo. Nechal som ho potom tak, nech sa odbaguje, lebo ja som to išiel vytočiť a ono to proste neišlo, tak zaučal. No a čo? Stáva sa aj v lepších farmách.
Jo, toto je teba, kam dáme? Teba si zatiaľ odložíme, dáme si ťa treba sem na to krásne sympatické miesto. A tuto budeš odpočívať. Juhu. A zoberieme si nie, áno. A dáme toto pole polievať. Tak, alebo ho musíme podať my, či čo? Zase nejde zamestnanec. Ale... No nič, no tak nechaj farmár niečo spraviť, tak poďme na to. Wihihi. Jak bajú šílenci. A, no už to ide. Krásne už to robí za nás, tak farmár toho fakt odmakal. No a hej, ten kombajn si myslím, že už bude zase plný, či ešte funguje. No už stojí. Takže už ho zase musíme ísť vyprázdniť. No ale najskôr si tento kombajníček, neviem, máme si ho presunúť na hento pole, alebo už rovno na tamto. Viete, na tú 22. Ja by som možno tohto ešte dal sem a henteho by sme tam už rovno presunuli. Takže tento si ešte presunieme, henteho pôjdem vyprázdniť a ten kombaj do kosky, tak pôjdeme s ním na tú 22. Takže asi tomuto dáme si takýto first person. Otáčky máme 1885, 1950, 2097, končíme 1000. Tak, otočíme sa, alebo otočíme, no. Naštelujem si to a... Zaznamenáte zamestnanec, ale no tak. Robíte už srandu. Tí zamestnanci, čo? Alebo nemá to nejak farming tak, že nemôžem zamestnávať viacej ako 3 ľudí? Nemá to nejak takto ten farming simulátor spravené, že proste nemôžem zamestnávať viac ako 3 ľudí? Nemá to nejak, že proste... Neviem, no. Asi to tak nejak má spravené, že keď máš viac ako 3 ľudí, tak proste ti toho ďalšie už nezamestná, alebo ja neviem. Čak si traktor. Dáme spraviť toto. Takže či to tak má, že proste viac ako 3 ľudí už nemôže zamestnať. A keď bolo by to tak akože možno sťaženie, alebo možno trošičku aj nelogické, že však prečo nie. A tak okej, to keď to má tak spravené, tak sa budeme aj tým riadiť. Ideme vysypať teraz ten kombajn a vypadá to, že už sme zase plní. V minulom dieli, ktorý som nevydal, sme vysypali, tak budeme zase, no. Tak, toto natočíme, naštelujeme. Nebúraj hlavne do ňoho. Nenabúraj hlavne do mňa. Bum. Našťastie sme nejak silno nenabúrali, takže to by mal byť v pôde. Skúsime nacúvať. Ne. Tak sa otočíme a normálne to tak spravíme, nebudem tu šibrinkovať. To bude najlepšie sa otočiť. Takto si nadbehnúť a spravíme to ešte raz. No, ale si toho nakosil, ti poviem. Čo robíš? Dobre, otočíš som zlakol, že proste tam zostane. To by nebolo dobré. Čo deje? Tady. A ty čo? Ty si povedal, že už nie? Kašlem na to? Sa mi nechce? Dobre, mne sa to tiež nechce. Tak asi toľko. A jo, ináč tento už je zase plný, áno je plný, tak ideme aj tohto vysypať a tento traktor si už presunieme, teda traktor kombajn si už presunieme na tú 22, nech tam začne makať a títo sa k nemu iba pripoja. Tak, vysyp to tam. A teba nie. A už by to išlo? No, už to ide. To fakt asi môžem zamestnávať iba 3 ľudí. Už to ide. Aha, dobré, tak máme niečo nové, tak iba 3 ľudí môžeme zamestnávať. Takže on to možno nie je zabagované, jak som si ja myslel, možno to má nejakú logiku. Už to fakt potom išlo. Už maká? Už maká, dobre. Už maká, ten sa ešte vysypá. Ideme túto večku ideme vyprázdniť. No a čo budeme robiť potom, tak neviem. Asi si takto ten kombajn tam presunieme
A začneme aj to pole kosiť, dáme hento pole, asi dáme, nech sa to teda zasadí a skultivuje, dáme tam sadiť repku, polejeme ho. Aj keď v tomto dieli to asi nestihneme, ale aspoň kúsok z toho už by mohol pokosiť, alebo teda nepokosiť, ale zasadiť. To bolo to slovo, ktoré som hľadal. Tak dobre, tak sa otočíme a dáme to makať, nech sa to už zasadí. A v ďalšom dieli asi budeme možno započať za kamerou, alebo neviem, možno v ďalšom dieli by sme mohli niečo spraviť s tým drevorubačstvom. Čo aj teraz to ide? Ja zamestnávam 3 ľudí. What? Ide? Aha, tohto nezamestnávam. Takto. No a už to nepôjde. Takže tak. No toto asi nechám tak, veď to je iba kúsok. Alebo že by sme to ešte pokosili. Alebo nie, to si už tam rovno dáme, to je nejakých, ja neviem, koľko to môže byť, 500 kg. To nejak moc není. Takže neviem, koľko by to spravilo, možno nejakých 100 €. Teraz čo potrebujeme, tak ideme si ten kombajn vysypať. No a asi tento diel už pomaly ak budeme ukončovať. Na sklade koľko toho máme? To by ma zaujímalo. 109 000 pšenice, 131 000 repky a jašmenu 43 000. Hej, to je dobré. Tak sa asi za chvíľku budeme pozrieť, či nie je tam nejaká ponuka na to predanie. Takže sme zarobili nejakých tých 15 000 viac, to vždycky bolo. Tuším, na strane obťažnosti hráme, no nejakých tých 15 000 viacej. Takže asi tak. A predsa na ten Farming Simulator 15 je ľahšie ako tá 13. Ako aj na 13 sa dalo zase dobre zarobiť ináč. Lebo keby ste si zarobili na tej úli, tak potom vám to vyrábalo peniaze a to bolo už potom dosť ľahké. Takže podľa mňa je také vyrovnané. A teraz ma ešte jedna vec zaujíma, že či sme umiestniteľné objekty a či sme si náhodou nekupovali toto. Nekupovali sme si to? To David vyrobil 2000 za hodinu. Myslím, že za hodinu. Stunde by malo byť, alebo za sekundu, to by bolo ináč dobre. Ale nie, to bude asi za hodinu. Takže asi tak. Aj keď to už by bolo dobre. Ale zase 1 200 000 je predsa len ešte pre nás farmárov celkom dosť. A čo sme to chceli spraviť? Ja aj chceli sme si ten kombajn, tento, tak presunúť na to pole a dať ho makať. No asi to už nestihneme, máme iba 3 minútky. A keď mohli by sme to stihnúť, však zase to nie je taká diaľka. 20 kg ako vidím, toto je v pohode. 2200 otáčok naplno. Aj keď tento už by mohol ísť rýchlejšie ako 20. Nie je tam nejaký kombajn, čo ide aspoň 30. To by bolo lepšie, už predsa tých 10 km. Spraviť celkom v tejto hre aj dosť. No a teraz sa nám mobil vyberie za 30 sekúnd, takže ja to tu ukončujem. Ak sa vám tento diel páčil, môžete zanechať like, odber, koment a dovidenia. Prepáčte, aby sa mi to nestratilo. Dovidenia.